Môžem vám prečítať v telefóne. Volia ťa fakty? Čo napredá vieme to všetko, čo tam napredá. Toto vy chcete takto glorifikovať tú agresiu. Čo vypráva Ukrajinsku, Ukrajincov? On chce mier. My sme tu boli pred pol rokom, bol tu z tej archy, lietali. To je, tuším, ruské trička, ruské pesničky, ruské bačáky. A keď som tam chcel vystúpiť na tom mítingu a povedal, že my chceme tiež áno mier, tak povedali, že nie, že nám neumožnili ani povedať nič. Áno? Môžete sa pozrieť na občianskom tribunáli. Občiansky tribunál, tam všetko máte. Už sa zvyšuje radikálne napätie medzi ľuďmi. A kto ho vytvára? Však takýto kolaborant, jak je Blaha, kto vytvára tu napätie. Ako sa vytvárate aj vy? Ale kebyže není takýto súdruh Blaha, tak také napätie není. A prečo ho sledujete? Počkajte moment, ja vám teraz položím. Počkajte, ja vám teraz... Nie, teraz buď ticho. Teraz buď ticho. Tak prečo ho vôbec sledujete, keď... Lebo nechcem, aby sa vrátili takýto naspäť k moci. Rozumiete, lebo ja to rozumiem, že vás rozčuľuje. Boli 12 rokov. Tak ja by som ho nesledoval, ja ho napríklad osobne neriešim. Matovič, čo vám dal? Bohatstvo? Matovič mi dal nádej. Tak to bol Varčík Kokoďa. A ty jeho reči sprostieť. Ja keď som nabitý, to nepoviem medzi ľuďmi. Urážky a nadálky. Ako počujete, Čaputová je americká agentka. Dobre, na ne vždy prečo vytvára. Čo správam? Ja som tam bol. To je poriadku, ak tam necová ten oný. Tak ľudia kričali to, čo kričali. No, vybavené, spokojný. Ale, no oni nemali to popierať, že to kričali.